pekne, dobrý deň, pán predseda vlády. Mňa by zaujímala taká vetná konštrukcia, ktorú tu máme v tom stanovisku, viem, že ste ho videli nedávno ako aj my, ale pre mňa je veľmi dôležité, aby sme vedeli, čo odkazujeme partnerom v EÚ. Slovenská republika bude podporovať Ukrajinu a poskytovať jej všestrannú pomoc. Vy ste sa vyjadrili, že vojenská pomoc, ak tomu správne rozumiem, do toho zahrnutá nie je. V rámci tej všestranej, pre mňa všestranná znamená, že pokračujeme vo vojenskej pomoci. Tak, aby sme vedeli prípadne nejako opozícia alebo ľudia, ktorí trváme na tom, alebo sme presvedčení, že aj tá vojenská pomoc má byť súčasťou balíka, aby sme vedeli pripraviť náš návrh. Pani podpredsednička, nepatríme medzi ľudí, ktorí by ťahali niekomu medové motúzy popod nos. Ako predseda vlády budem podporovať nulovú vojenskú pomoc Ukrajine. Takže pod všestranná nemáme vnímať aj vojenská. No, považujete za vojenskú pomoc odmiňovanie? Ak áno, tak to tam patrí. Napríklad my budeme určite sa baviť na tému, že či naše kapacity, ktoré máme, viete, že máme aj nejaké výrobky priemyselné, ktoré sa dajú použiť na tento účel, že či je toto, alebo nie je toto vojenská pomoc, ja neviem. Ja hovorím o smrteľných zbraniach, hovorím o munícii. Prosím, verte mi jednu vec, my sme to náhodou nehovorili. Tá naša armáda je vygruntovaná, ako tam nič nie je. A vôbec, ak máme tlačiť teraz na nejaké výroby munície alebo zbraní, my musíme podopĺňať vlastné zásoby, pokiaľ ide o slovenskú armádu. Ja nechcem ani radšej o tom hovoriť, ale ja som už povedal aj ministrovi obrany Robertovi Kaliňákovi, že ma fakt bude zaujímať stav pripravenosti našej armády plniť si základné úlohy a myslím si, že všetci budeme šokovaní. Takže pokiaľ ide o Ukrajinu, ešte raz, sú veci, kde sme takto otvorení. Potrebujú pomoc v oblasti zdravotníctva, humanitárne, všetko sme pripravení urobiť. V tom istom objeme, ako by sme možno posielali zbrane, ale nie vojenskú pomoc. Máme na to iný názor. Pani podpredsednička, nechcem tomto nejako rozoberať, ale sú fakty. V roku 2023, napriek tomu, koľko tam zomrelo ľudí, ani nevieme koľko, tie čísla zatajuje jedna aj druhá strana. Lebo Ukrajinci hovoria o mŕtvych ruských vojakoch a Rusi hovoria o mŕtvych ukrajinských vojakoch, ale sú to pomerne veľké čísla. Ale na tej mape sa preukázalo, že po roku mastenia sa a zabíjania sa majú Rusi väčšie územné zisky, ako má tá Ukrajina. Tak mi vysvetlite, čo bude o rok. Veď vidíte, že to nemá vojenské riešenie. Keby to malo vojenské riešenie, tak sa asi celý svet na to pozerá úplne inak. A naviac nechápem, prečo Európska únia sa stala frontmenom, pokiaľ ide o vojenskú podporu Ukrajiny. Zisťujeme, že Spojené štáty americké začínajú mať s tým vážny problém a pravdepodobne budú mať, ak dôjde k zmene prezidenta, ale to hovorím príliš dopredu. Takže my sa k tomu staviame, že prímerie a začatie rokovania. Radšej nech 10 rokov rokujú, ako sa 10 rokov zabíjajú bez akýchkoľvek záverov. Ja nie som podporovateľom vojenskej pomoci, ale pokiaľ ide o technické veci, ktoré som teraz spomenul, že odmiňovanie alebo niečo podobné, o všetkom sa baviť môžeme. Teda pomoc tým civilistom, tým ľuďom. Tá šestranná pomoc teda je vnímaná, pani podpredsednička, v tomto duchu, aby sme mali v tom úplne jasno. Štandardný formát, v ktorom boli predkladané tieto stanoviská, sa trošku obmenila, čo sa týka toho sankčného balíka aj v budúcnosti Ukrajiny v rámci EU. Tam je exaktný váš postoj aký? Myslím, že som ho pomenul, ale ešte raz poviem. My sme súhlasili s súhlasíme s politickým gestom, pretože to gesto ešte stále nie je priamo nastavené kvalite Ukrajiny. Ukrajina je najskorumpovanejšia krajina na svete. Objavujú sa informácie, ktoré hovoria o strašných veciach a ja tých informácií ako predseda vlády budem mať viac a viac a budem samozrejme tie informácie používať vo verejnom živote. Dobre viete, pani kolegyňa, že Ukrajina nie je absolútne pripravená na vstup do Európskej únie. Napriek tomu hovoríme, že vieme pochopiť ľudský, vieme pochopiť gesto, politické gesto, že poďme otvoriť kapitoly a poďme sa baviť s Ukrajinou o tom, že idú plniť podmienky v jednotlivých kapitolách, aby sa mohli dostať do Európskej únie. My tomu brániť nebudeme. Ale potom, keď sa už budeme rozprávať o konkrétnych kapitolách, napríklad o právnom štáte a podobne, budeme klásť elementárne otázky, ako nás sú neustále kladené na Slovensku. Takže áno, my si želáme, aby Ukrajina bola členským štátom Európskej únie,
ale pripravená a taká Ukrajina, ktorá bude spĺňať také isté podmienky, ako museli splniť aj iné krajiny. Ale nebudeme brániť. Nikto z nás nebude hovoriť, že neurobme ani toto politické gesto, hoci ani na toto politické gesto ešte nie je kvalita a čas. Ale chápem, z ľudskej a politickej stránky chápem, že toto je cesta. Pri NATO poznáte náš názor, a toto nie je našťastie summit NATO. Kde naďalej teda tvrdo oponujeme členstvo Ukrajiny v NATO. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.